Začni. Ukonči. Vyhrávaj. Strácaj. Zotrvaj. Pokračuj. Mysli globálne. Mysli lokálne. Snívaj. Prebuď sa. Súhlas. Protestuj. Myslí vo veľkom. Myslí v malom. Zmeň. Nikdy nezmeň. Miluj. Nenáviď. Odpúšťaj. Nikdy nezabúdaj. Pozeraj dozadu. Pozeraj vpred. Všetci stojíme pred mnohými rozhodnutiami a otázkami. Všetci máme svoj pohľad na vec. Ale v Európe každý názor dostane spravodlivú šancu. Rozhodnutia Európskeho parlamentu vychádzajú z toho, na čom ti záleží. Ty máš moc rozhodovať. Európsky parlament. Konaj, reaguj, rozhoduj.